Minecraft. Hra, ktorá je najhranejšia a ktorá, no druhá najhranejšia a ktorá je na ňu tzv. Let's playu čo najviac, je Minecraft. Minecraft je hra, ktorá je vytvorená mužom menom Notch a spoločnosťou Mojang, ktorá aj na zapnutí Minecraftu vám ukáže ich logo. Najnovšia verzia je 1.7.9. Minecraft bol vytvorený v roku 2005, kde vyšla nová a prvá verzia, úplne prvá verzia. Minecraft, keď si ho zapnete, link nájdete v popisu, dá vám takéto 5 aj s týmto, ale toto nebudeme používať. Takže 4 takéto pekné obdĺžníky. Ako prvý znamená single player. Keď na ňo kliknete, vytvorí sa vám mapy, alebo lepšie povedané prázdne, kde si môžete vytvoriť tu na dole na lištách nejakú mapu. Senka si dáte nejakú návrh mapy, názov a vám takú vytvorí, alebo necháte klasickú. Potom tu máme game mode, to znie dosť teplo. Survival je klasický, kde budete aj hladný, aj smedný, aj všetko, smedný asi nie. A hardcore znamená, že tam budete tiež, ale sa vám rýchlejšie budú míňať hunger bary, čo ešte vysvetlím, čo je hunger bar. Je na pravom dolnom rohu máte, alebo v strede, dole. Pri Minecrafte máte také ako klasickom texture pack, to vyzerá ako stehienka. A sú to aj stehienka a to je vlastne jedlo, ktoré sa vám míňa, ak si je úplne celé minúte, tak sa vám znižuje HP. Dobre, hardcore to, že sa vám rýchlejšie a bude tam viac príšer. Potom kreatíve, kde môžete voľne lietať, nemáte žiadne životy, nikto vás nemôže zabiť a máte nekonečno blokov. OK, potom tu máme more options, to je viac, tu nám môžete, jak si chcete vygenerovať svoj vlastný svet. Tu máte nejaké, cheat asi budeme mať vypnuté, takže bonus chest je vlastne čestka, ktorá vám naskytne hneď po spuštení, po vytvorení a po spuštení tej mapy. Budete mať pred sebou takú čestku, kde budete mať klasické vybavenie. For tip, to je default, znamená, že sa tam nebudú nič spawnovať, no zvieratá hej, ale príšery nie. To máme, nie default je klasická krajina, potom je super flat, čo je vlastne celá rovná, kostium to neviem čo je. A potom máme Langebians. To je vlastne ľadová krajina a je to nové pridané krajina do Minecraftu. Potom Affluent, tam je, to tiež neviem čo je. Dobre, potom tu máme ešte, no to všetko z tohto. Vlastne keď si kliknete a dáte play alebo prekliknutím na toto pôjdete na tú mapu a tu máte zmeniť medo a vymazať tú mapu, ale to ja nechcem, lebo tu ja hrávam občas, toto môžem, OK. Refresh, keby náhodou sa vám rescreate, to keby náhodou sa vám niečo zle nepodarilo a chcete to znovu vytvoriť multiplayer, tu na to kliknete a tu budete mať prázdne, ale keď si dáte server, prijať server, senka si napíšete IP serveru, tak vám to pridá. Ja tu mám tieto 3 servery, tento prvý tu už bude, to podotkínam. Potom tu máme druhý a ďalší. Vlastne join server je pripojiť sa na server, record je to vlastne, že zmeniť tú adresu toho, na ktoré to máte poukázané. Potom edit, to je znovu resetovanie a tu máte delete, kde zasa vymazať. Refresh je resetovanie celých týchto serverov. Dobre, potom máte options, to sú rôzne tieto nastavenia, ako je volume, music, video setting, controls. Môžete si vypnúť oblaky, dať si napríklad difficulty, to je napríklad easy, normal a hard. Peaceful je, keď sa vám nič nebude spawnovať, iba zvieratá, teraz som to vystihol. Easy, keď iba slabo
potom silne a veľmi ťažko. OK, no, to by bolo k tomuto dielu všetko, bol to taký kratší diel. Dúfam, že sa páčil a dúfam, že si aj zahráte Minecraft, môžeme po prípade spolu, ak mi napíšete, ja si vás veľmi rád zahrám. Takže ďakujem, že ste pozreli tento diel. Čauko.